Takže Ola Mikrovita vás sú ďalšieho videa z novej série GTA 5. Som tu spolu s Montym 4K a som tu spolu s Player Gain. Rekla som to dobre, Johnny? Asi áno. SK. Vítam vás, príživník. Skoľa Bela. Je to príživník, priživuje sa na mne. Jakže ste rýchlejšie, jak ja to potrebujem odberateľov. Krvi? Odberateľov krvi potrebuješ? Hej. Potrebuješ krvné odbery? Hej, a zahráme si teda racy, nejaké random, čo tady dotyčný vybral. Normálne som, že prvýkrát za svoj život, už tak už nie, a tak už áno. A to len tak od kraja, takže nikto nemáme ani poňatia, čo ideme vlastne hrať. Presne tak, pretože tu sú nejaké úplne randomné mapy nahádzané a tak proste hrajeme nejaké randomné mapy. No chlapci, ale čo sa deje, ak si som prvá, to sa ešte nestalo nikdy. Ale to si nevydrží. Jaj, ty si, ja že si túto za mnou. Ja som už žovný, hej. Tento žebrák. Ja som pred tebou. Nič, no rejde. To je aký gej tam má rúžové auto? Hej, ticho, hej. No kto asi? Hej, tu je nejaká barikáda, boys, počkaj, to čo je? To je wallride. Tak to nehadám. Tak to, tak to, čo som spravila? Nabúral som. Oh fuck, nie, ja som tam bol, aj čo som pomalý, čo? Kde tu mám ísť ako? Fix this. To som posrala, hej. Tam máme ísť wallride, nie systém samoklamať. Možak, ale ja som chcela osrať systém. Dobre. Au, fuck. No to bude sranda. Ja neviem robiť wallride, si normálny, to tak čo to bude sranda, no. Ale a kto máme dve kolášti k tomu, mám taký dojem, áno. No to tento gay vybral mapy. Prosím? A few moments later. Nemôžem proste nejak osrať systém, ja neviem ísť na druhú dálnicu, alebo je to také. Tým malým rozbehom iba, že hop. Tak nie, no. Tak nič asi. Bacha, jedu. Ty hnusák, to jak toto? Žebrák. Jedu, hop, poď. Yes, mám checkpoint. Aha, no. Tak ako dobre kotpičky tu sme my. Počka, koľko to má kol? Táto mapa, táto šitka? Dva. A ty si sa zrazil s koniem, alebo áno? Ja to neviem. Nie. Ja som spáchal samovraždu, to bolo súčasťou plánu, to si nevšimne. Taký wallride, jak... Však ale bože, to sa nedá jen tá sračka spraviť a tak kedy jej neskočím. Nemám to, mám to. Nemám to, to boha. Sa posral. Ja to premeky robím teraz, jak retardovaný idiot. No. Ja milujú Minecraft. No tak ako to je dosť rybno. Taste that! Well, excuse me, bitch. A čo by si stalo, keby proste oserem systém a pôjdem úplne inou cestou, nie? No ja som tady ďal... Ale dalo by sa. To vám rýchlejšie dať, je to proste. To boha. Álo? Ups, sorry. Álo. Či počkaj, jak chceliš, ja proti tebe závodím. Sýpni. Neviem, ako tak, že sme osrali systém, no. To asi, ale neviem, či pôjde ešte. Aha, tak neosrali sme systém, no. Tak, ale cez tie hory sa dá, jak nič. Kde ste vlastne? Na kolajniciach. No, už teraz aj. To je ojebávanie systému level 2000. No, presne tak. No tak, toto asi neosereme systém, no. Zadiaľ to možno. Toto bude že veľká výprava za osranie systému. Tako, to ako asi nie. Isto, osraňte si systém 32. To vám pôjde lepšie. My sme na horách, chápeš to čo je? Ja na tej hore ani nie som vystavený proste dostať. Poď, to nie, je, že... nepadaj. Car parkour. Prdele. No s tým, hey, že máš jaksi problém. Ja to mám, lol. Ja som no to hej, ale raz som to už dal na rozdiel od niekoho. Oh, fuck you. Mám to. Poď kurník šopán, ty opa. To sa... No. Prosím. Mám to, nepuchne, ďakujem. Ďalší check mám, nech mám prvé kolo, nech nie som za nuba. Kriste, ty kde si pre boha? Ja ťa tam vidím hore. Ja som v horách, ja som na... To prdele, ja som to asi posrela, ja som išla špatne, nie! Fuck! Počkaj, už to vidím, Johnny, možno, kebyže nejako dobre skočím. A skočila som úplne šitne. Oh fuck my life. Do prdele, zase som to vytočila úplne dobre. Je to prejsť dobre. Druhým spôsobom. Dobre. Jakým? Oh
O, ja dobre. Pohodám. Máš to? Fucking High Mountains. First person. Ideme. Fucking High Turistika Mountains. Turistika na Slovensku. A... Tak výborne. Aj tak vyzerá, no. To sú vysoké Tatry. Prečo ťažké a už jen dojde. Vysoké Tatry, no. Kde som? A kto sa tu točí na horách, hej? No kto asi? Aha, už asi viem, no. Asi no kto iný ide po horách no. Asi? A ja idem tiež. Ja som tu. Aha. A všimli ste si, že už ráme ten race 11 minút? Vážne sem dal niekto strom, aby... Počkaj. Na ja tiež som na začiatku nabúral. Yes, ja som tu dala ľudia, boys. No, prvýkrát, nie? No tak áno, ja si idem prvé kolo ešte. No tak krát. Niekto tu bude mať DNF, to vidím. Ale nerobte sa veľmi, no. Ja my som začiatočník tejto hre. Práve to. No kto sa tu... Aha, no, jasný. No kto asi, ja tu sem ba jediná s tebou. Ok, ty si v prvom kole, nebodaj. Áno, tak som. No, tak to rip. No, tak to je rip, no. Tak ako... Monty, ako... daj DNF, nebudeme sa tu... Dobre. Toto bola úplne shit mapa. Teraz je vzla vegetáčka. Boho. Ja viem, že je vzla vegetáčko. A ja viem, že je vzla, veď inak by som ho nemala. 30 dával zaň, keď som ho tuto za tyčnej kupoval. Ale to bolo všetko len previews, hej? No tak díky, že sme dali tento závod. Okay, čo si sa mi nahráva už, takže uvidíme. Počkaj, vy ste si dali rovnaké auta, mám úplne iné? No. Tá. Jesus. A zase máme dva kola, hej, takže sa pripravte. Že môžeme počítať s tým, že niekto tu zase bude DNF? Ale nie. Presne tak. Už vieme konkrétne asi aj meno. Presne tak. Player Game SK. Presne tak, ten, ktorý bol predtým prvý. Presne tak, lebo teraz sa mu dariť nebude. Pomoc, prosím. Mhm, dobre, tak to tam nabúral taký ten. Oh fuck, tu je Zúra. Toto asi mohol byť. Ja som spadl zase. Krásne. Ježiš, to je díra. Hej, ja som tretí, to čo je? Ja som druhá. To je systém. Tak to gratulujem, ale to si dlho neužiješ, že budeš druhý zase. Ale no, takéto veci nehovorí sa na hlas. Aj takéto disy tu nedávame. Ste family friendly, toto kamám ísť teraz, asi sem. No tak family friendly, neviem. Ak vystrihneš tých pár slov, čo som povedal, tak možno. Takže budem sa ani nadávať, ak poháňach máš veľa toho tok. Strihania. To vystrihnite, prosím. Poprosím mojho strihača, ktorého nemám, aby to vystrihol. Zdrahy moje budúce ja. Ako to čo bolo? To je to. Auto. Tak to či sa teraz stalo ako? Ty som si normálny? Druhý. Yes. Ale... Ja som to prešiel rovno. Ono akurát to bolo krivo. To sú riadne srandy, ďalej sa pripravte. Fucker! To mi nehovor, ja, keď tu bude dačo ťažké, tak ako grač. To čo je? Ani first person nemám. Dobrá no, špirála. Ak to bude niečo ťažké, tak to potom neprejú. Chce už špirálu predtým? Ja už som ju prešiel, ale tak ako... Vlastne iba so šťastím by som povedal. To čo za sračku, hen to bolo zasa? Keď tento bol raj dám už na... No tak nedám. Už spadla. Také sú rácesť. Keď chceš mať content, tak musíš niečo robiť preto. Chceš si... Napríklad failovať, vieš čo, takéto. No. Áno, už to dávam. Jo, som tam ľudia, hej, jak som to dala k pani úplne. Ja som tam bola... Hej, jasné. 22 sekúnd pozadu. Tak asi ťažko sa tam bol pre tými minutami, keď zápas má, teda závod má 2.39. Zápas má? Prečo 2.39 práve? Fight, normálne. Fight. Skočiť, hej. Spadol som. Čo ja som ťa videl padať. Montyho aerolinky. To čo tu je za re... on za skok? A oni sú vlhá? Lietacie schopnosti, prosím daj to, ďakujem. Tak to mi nahovor. Na chvíľu dobehnem. Oh fuck. To žiadne také nemôžem dobehnúť. Nemôže byť, hej. No to teda môže byť také niečo. Čo môže byť? Môže. Keď sa stane, tak ako vlastne sa pôjdem skôr zabiť, no. No už chodej teraz radšej. Už by som mal ísť. Ale ako dobre tady točím. Tieto zákruty. No. Čo točíš? Byť zmrzlinu v stánku. Na námestí. Aj na záchode môžeš točiť. Zmrzlinu? Dobre, a to už nechoďme do takýchto fekácií, hej?
Alebo chceme tam mať family friendly, hej, takže... No tak ono už nebude family friendly, keď takže už... Takže nevystrihneme zase celé video. Už asi nie, no. Vlastne z celé videa bude len pár minút. Wow, lab 2. O, Nvidia Experience škareda potrebuje update. Lab 2, ja ešte mám stále lab 1. A to už len chvíľku, už len také 2 checkpointy, aby sme dali už. Jo, kde? To vidím. No tak ale to viac nedobieniem. Ako keď spadnem, tak ma dobehneš. Kebyže sa hentam nepotknem o tú sračku, tak by si bola druhá. Tie. Potkneš na aute, zajdeš. Tak by som bola druhá, no? Cheaterist. Hej, ja mám. Ja som Rockstaru zavolal, že nech mi hacknú auta. Ako relivo, mohla som spadnúť tej diere? To sú profesionálne rejsy. No však ideme hneď, nie? Budeme tu hrať jak dáky začiatočníci. Ale ja som začiatočník. Ďalej tak. Ja ako... Ja mám napísané napríklad pod sebou, že pro racer mám vyhraných 15 a prehratých 40, takže ako pro racer som, takže pohoda. A ja mám okay. Zase pro racer a mám tam vyššie prehier ako víťaziel, hej. Ale tak už asi vieme, kto bude zase prvý. A vieme, kto asi bude druhý a DNF hlavne. DNF Masters. Samozrejme, opäť wallride, opäť tam musím spadnúť. Čaká, tam dám polovičku videa, ako tam idem cez sory na turistiku. To není zápas, to je race. Ja neviem, ako ja v tom Rocket League nemám nejaké nervy. No, zahraj si kompet, potom budeš mať nervy. PG, no, poď, okej, to dáš. To dáš. Vy ma rozkilujete. Hej, čo si spravili teraz, som už to mohla dať, už som mala byť v cieli. Hej, jasné, ešte tu máš tunel. Ešte čo, neviem, čo si tam máš ešte ďalej. Ale no. 2, 1, 0 a rip. Oh fuck you. DNF King. Hashtag DNF King. Dajte like pre ďalšie DNF. Well, excuse me, bitch. Alright. Mám iné auto jak vy, ja mám svoje auto. Co? Proč? Fuck you. Fuck off, bitch. Jak si na začiatku boost nejaký? Tu niekto kopíruje kvebu kopa. Ja, tak to som ma nevedela takéto veci, to preto tu mám vždycky DNF. Ako neviem, kde idem. Dobre, tak to by ma nabúral. Tak si však dopredu vidíš. To je jaký... To je... Ja idem... Hills. Hills Batman. Čo tam robíš? Predo mnou. Ja ti fakáče ukazujem. To neukazuješ vidíš. Pogchamp, no ale ja idem ako dobre zle. Tu nie si na Twitchi, ty Pogchamp. Kde? Je na Pogchamp. Hej, to je oh, krátke. Fuck. To je krátke. Toč znovu, sa, hej. Prosím. Ja, to, really? To kto tam spadol? No, no však do asi. A prečo to je checkpoint až niekde v ríti? Prosím. Ja som zatiaľ cez ríti ešte nešiel. Zatím. Veď to budú mať ľudia úlogy zaujímavý content. Hej, to ešte nejaký tak... Monty. Hej. Teraz som zvedavý, čo idžu robiť, keď si to uvidela toto. To je, nevidela som nič. No tak dole, no. To čo je toto? Dole musíš ísť. Dole musíš? A kde si to nabúraš? Kde ste vlastne? Padol som. No, na tej šitke divnej. A že tri kola tam dá, že to je krátke táto mapa. V motore 2,5 km, ako som mal vedieť, že je to takáto obúda. Jesus Christ, ehe. To... Jesus Christ, Jason není content. Doktor, tá, jaké slidy po tej stene, tam ja také nedávam. Padol som. Rip. Ok, potom budem robiť pekný krásny ďalší playlist na chystať, nech vás jebne. Haló? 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 Haló, ja som čo budala. Sa stalo? Haló, jak? Haló? Haló, jak? Ona to urobí na prvýkrát a ja tu... Na prvýkrát? Hej, ja som keď to spraví na prvýkrát, tak nie je minútu odo mňa pozadu. Ako ja som tretí, to už je dobrá hanba, chlap. Ja idem wrong way, jasné. Jaká hanba? To už je hanba, hej. Ale hej, to je riadna hanba. Je taký newbob ide. Letím niekde, no veď to, práve to. Tam ja hanbím za seba, že prečo ma obišiel začiatočník. Iner, už druhé kolo. Vrne. Ale ježiš, ty čo tam ono tryhardíš túto hru? Ty to určite ja nemáš netryhardím, to je skill. On to hrá po nociach. Rodený. Než ako on si robil playlist včera a on to hral po nocách, aby ste trénovali. Ja som to nehral, tento race konkrétne som hral predtým, ale tie predtým nie.
To... Prečo som že tretia? Prečo som že druhý a padám niekde preč? No prečo som že tretia, veď ja som... Oh fuck! Ja som sa vykrúcil. Druhá. Oh, dobre, teraz som to vajdenul na pána. Mala by si mi tretia, hej. Nie! Nie! Boj! Boj, ja žijem. Boj, ja som zomrel. A toto má 3 kola. A jedno kolo má už viac ako 4 minúty, ako. No ja som ho dal za 3, takže... Boj, zmeň si kameru na... Tak nie. Tak... A nie! Počkaj, kde ste teraz vlastne? Doma som. No takého černom tuneli som. Ježiš, to jak vyznelo, až zle mi je. Prosím! Takom v černom tuneli. Ježiš, normálne idem na druhé kolo. Normálne ja som ešte na prvom. Gotta go fast. Nemôžeš za nika vyrobiť hambu. Hello? Ako ja som vyletel niekde do vzduchu. Tak ako vyprávame. Ale... A ty si to dal, ty žebrak. Bab, bitch. Ja to idem osrať, sleduj. Čau. To je nehygienické. A ja som to aj uendnul. No tak nie, padol som. Jak? Ja to je nehygienické. Fakt... Bože, to čo je toto? Ako to, že proto to dalo hneď a teraz nič? Tá... Umri, ty žebrak. No teraz ten wallride. Wow. Tam som bola pred chvíľou, boj, ty ma dobiehaš. Wow, white. OK, ja teraz neviem, ktorým smerom idem, kade... Dobre, spadol som hneď na prvom. Grac. Prečo si dal 3 kola, to čo je? To je na dlho. No však je to na dlho, neviem, čo robil, na čo myslel. Proč mi to píše wrong way? Nezobral checkpoint. Just cause. Really? A nie, to nie je checkpoint žiadny, ja som si bytočne teleportovala naspäť. Boj. Pesos. To bola úplná strata času, prosím, ja už som mala byť dávno v treťom kole. Prečo idem wrong way, to čo je? Tak to aj nepísalo, ty žiaľ si myslela checkpoint, tak som dala checkpoint F-ko. Ďaleko od seba. Ale ono to tam tak ukazuje na jednom mieste. No tak ale to ste mi skoro povedali, až keď som dala respawn. No to je... Just plan. It's tactics. Nač taktiky, keď som aj tak pozadu o jedno kolo. Nechcel by niekto nejakou náhodou spadnúť, alebo niečo také? Nie. No ja som spadol párkrát, ale ako si vám to nepomáha. No nepomáha, lebo mi sa padali tiež. No už odtiaľ si vyšiel, ale... Však ja to nevidím kameru vôbec, kam idem. No takže 2 DNF Oggy a 1 DNF Monty, hej? Ja 3 prvé miesta, takže vieme jasného víťaza. Tap! Au. Oh fuck you. Dobre, buchol som. On vyšiel z auta normálne. Ty si normálne tieto závody proste cez nos trénoval, takže... Presne, vravel. Ja som cez nos netrénoval závody. To si teda trénoval. If you know what I mean? Finish! Prvý nie. Závod. Čo tu si dokončila. Neverím. Wow. Iná. OK ľudia, takže dúfam sa na toto video páčilo a kanál dajte určite like, napíšte nejaký komentár, dajte odber. Aj mne dajte odber, prosím. Kanál. Liargame.sk, budete mať v popise, má i Monty nejaký kanál. Nemám nič. Monty nemá nič, Monty je žebrák. Presne tak. Takže uvidím sa v ďalšom videu a adios. Arrivederci. Dovi.